V Rajtke sme realizovali program ProDigi, ktorý bol zameraný na rozvoj digitálnych dovedností všetkých našich zamestnancov. Ten program nám bežal 1 rok, mal veľmi jasný začiatok, kedy sme im merali úroveň digitálnych dovedností našich zamestnancov, potom sme ich rok rozvíjali a po roku sme to vyhodnotili. A ten program spočíval v tom, že zamestnanci mali možnosť chodiť na platformu, kde mali možnosť absolvovať akadémie a digitálne kurzy a zároveň mali možnosť tiež absolvovať rôzne webináre, prednášky, inšpirácie alebo workshopy zamerané na to, aby si vytvorili digitálnu víziu. Pre úspech toho projektu boli zásadné 3 veci. Tá prvá bola podpora vedenia banky, že sami členovia predstavenstva podstupovali individuálne koučovanie zamerané na digitálne dovednosti a veľmi aktívne komunikovali, prečo ten rozvoj robíme, aké je očakávanie, jak tento rozvoj súvisí so stratégiou banky. Druhá vec bola určite kontinuálna komunikácia. Vlastne v priebehu celého roku sme zdieľali so zamestnancami, čo sa deje, čo sa bude diať, aké zaujímavé webináre alebo kurzy ich čakajú. A tretia neposledná vec bol pravidelný reporting, kedy sme kontinuálne zdieľali informácie a dáta s našimi manažermi ohľadne toho, jak ich ľudia študujú, aký je tam posun, koľko ľudí majú registrovaných v kurzoch a to tiež pomohlo i k tomu, aby nám i manažeri pomáhali motivovať ľudí, aby sa do vzdelávania zapojili. Priniesol nám pozitívnu spätnú väzbu od našich zamestnancov, ktorí veľmi ocenili to, že banka vlastne takýmto spôsobom investovala do ich rozvoja. Na úplne hmatateľnej úrovni nám priniesol ušetrených 46 000 hodín práce ročne, ktorú naši zamestnanci ušetrili na základe toho, že začali využívať viacej digitálnych nástrojov a v lepšej miere ich potenciál. A to číslo sme získali na základe toho, že sme sa po roku rozvoja zamestnancov pýtali, aby nám uviedli, koľko času v týždni ušetrili vďaka digitálnym nástrojom a z toho vzniklo takto veľmi pekné číslo. Na spolupráci s DigiSkills si veľmi ceníme ich ochotu customizovať to riešenie a tie služby, ktoré štandardne ponúkajú, tak aby to reflektovalo potreby, ktoré my sme mali špecificky v Rajtke, či už čo sa týka ponuky kurzov, čo sa týka vôbec ako technickej dostupnosti ich kurzov a napríklad i možnosti kontinuálne vyhodnocovať úspešnosť a zapojenie našich zamestnancov. Na dnešnom meetupe ma veľmi zaujala appka, ktorú využíva EY na podporu témy wellbeingu u svojich zamestnancov. A to, jakým spôsobom hravou formou podporujú to, aby ľudia športovali, starali sa o svoje zdravie a zároveň niečo zaujímavé od firmy za to získavali.